Pokoj, přátelé, tento způsob leta je skutečně podivuhodný. V čom? V tom, že tolko se kázalo, tolko se pracovalo, tolko lidí se obrátilo, tolko lidí počulo evangelium, čo se nedá srovnat s roky minulými. A podle mého názoru se to nikdy na Slovensku nedělalo, hej. Čo se trochu zmenilo, v čem jsme možná zmenili mysleně, je, že jsme se rozhodli robit velké věci, hej. To znamená, že robíme festivaly, eventy, stany, konferencie, snažíme se zhromažďovat z viacerých zborů na jedno město, aby tě věci byly velké. A je třeba si zopovědět na otázku, či to je správné a či, teda, či, hlavně, či je to Božá vola. Celkom uvážlivo hovorím, že ano, je to Božá vola. Keď se pozrete do Biblie, tak zjistíte jednu věc, že ano, učeníci tak to robili. Učeníci vycházali mezi lidi a snažili se jich ovplyvnit, chodili tam, kde bylo veľa lidí, chodili do chrámu, do synagogy. Potom v Samárii se podarilo to, že bylo celé město zaujaté. A toto je cílem evangelia, spasení mas, hovorení k zástupom, k davom, k ľudu. Takže tímto směrem ideme. Áno, ještě tam nejsme, ale ideme tým směrem. Prečo je důležité se zodpovědět na otázku, či je to Božá vola? No právě proto, ak to je Božá vola, potom toto, co jsme robili v poslednom čase, je semiačko vecí, které budou rást. Keby to nebola Božá vola, tak se unavíme, vyšumíme, lebo ta námaha je poměrně velká. A nebude tam ten výsledek, nebude efekt. Hej. Ak jsme v Boží voli, tak toto bude čím dál lepší. Lepší budeme kázat, lepší, viac lidí bude počuť, viac lidí oslovíme, viac lidí se obrátí, viac lidí se pokrstí. Takže ano, tento směr je Bohu lúbí a je správný. Takže treba, drahý bratia a sestry, zmeniť určité, anebo zboriť určité hradby v mysleniach. To je napríklad to, že ľudia si myslí, že všetko to, čo sa deje, ich zbožnosť je umiestnená do nejakej budovy, hej, do zhromaždenia. Dobre, čítaj skutky a zistí, že apoštolové to chápali úplne inak, nebo učeníci. Takže treba preniesť vlastnú zbožnosť na verejnosť. Hej. Verejne sa prihlásiť k pánovi. Tam je treba zboriť ostych, lebo Pavol hovorí, nehambím sa za evanjelium Kristovo, lebo je na spasení, Boží moci na spasení. Hej. No a za to sa nemôžeme hambiť, takže nehambite sa napríklad. Nehambite sa, príďte, hovorte Ježišovi. Príďte na verejné miesta, príďte na námestí, príďte do stanu, kde ide niekto okolo a môže sa na to pozrieť. Tí, ktorí sa hambia a pícha ich drží obďaleč, tak poviem, tak tam si není čo vážiť. Proste tí ľudia nemilujú Boha, hambí sa za Ježiša, on sa bude hambiť za nich. To je proste celkem jednoduchá vec. My sa nehambíme. Na to je treba pomazanie, na to je treba Svätý Duch, na to, aby sme sa posmerili práve robiť tieto veci. Takže treba zlomiť ostych, treba zlomiť to, že všetko sa deje v zhromaždení, tam si odbudem svoju nejakú pobožnosť, svoju zbožnosť a potom doma sa pomodlím, eventuálne na domácej skupine. Nie. Poďme. Nehambíme se a buďme verejní. A potom další věc, kterou treba zboriť, že hlavním způsobem, ako se šíří evangelium, je od úst k ústům, lebo na velkých evangelizáciách je strašně malé percento lidí, kterých se obrátí. Drahý priatele, který takto uvažujete, prosím vás, tak proč vám to nefunguje? Toto je prostě iba výhovorka,
lebo keby to fungovalo, tak keby to byla pravda, tak to funguje, ale vy stejně nekážete. Prostě keď se někdo hambí kázat na verejnosti, tak asi nebude ani v kancelárii. To je celkom jednoduché a nie je to pravda. Prosím vás, tam, kde je skutečné prebudenie, tak sa hovorí k masám. Tam sa hovorí, tak sa hovorí na verejnosti. A skutečne čím dál väčšie percento ľudí, ktorí sa krstí, boli získaní na verejnosti. Áno, stále platí to, že musíme kázať aj osobne, zdieľať evangelium a tak ďalej, tak ďalej. Takže ideme do veľkých vecí. Pozývam vás, nebo dávam vám príležitosť, aby ste sa toho zúčastnili. V Banskej Bystrici je od stredy stan na sídlisku Sásova, to je celkem veľké sídlisko. Bude tam bohoslužba, nebude v nalazovnej, ale bude v stane. Vo štvrtok bude evangelizácia, anebo zhromaždenie v stane. A v piatok začína konferencia pre mládež na Sásovej v tom stane. Bude tam reper Geborach a jedna z nejlepších kapel, tle názoru mého na Slovensku, a to sú Frendi. Takže príďte, mladí ľudia, budete možnosť prespať tu, v našom areáli, tu si môžete večer urobiť nejakú opekačku a mať nejaké společenstvo, nejakú zábavu. A večer je v Banskej Bystrici na Šťavničkách, začína konferencia a znovu upozorňujem na to, že príďte, podporte, urobme veľkú vec. Hej. V sobotu do obeda je mládež o 10. V sobotu o 15. je špeciálne zhromaždení. Tak toto asi poviem. My sme doteraz robili veci celkom požehnanie, ale živelne, hej, intuitívne. A bylo jasné, že príde čas, kedy budeme musieť nejaké veci systematizovať, dať tomu lepší kabát, lepšiu štruktúru. Na tom jsme začali pracovat, takže toto zhromaždění v sobotu o 15. bude věnované tomuto tématu. Hej. Takže představíme tých pastorů, kteří budou nad určitými oblastmi. Hej. Potom představíme pastorů jednotlivých zborů. A potom predstavte prezbiterov jednotlivých zborov, lebo prezbiteri, diakoni, vedúci skupin a podobne, ľudia tzv. Druhého sledu, sú obrovsky dôležití a robí skutečnú stabilitu v církvi. Takže trochu o tom chcem pohovoriť a pardon, tak aby proste Božie dielo išlo a aby bylo stabilné. Potom o 18. hodině v sobotu bude prebuděnecké zhromaždeně, v neděli do obeda bude prebuděnecké zhromaždeně a potom jich bude veľa, veľa a veľa. Bude to čím dál väčšie, lebo Bože královstvo rastie, bude to čím dál požehnanější, čím dál väčšie věci se budou dělat a buďte u toho. Naše budoucnost je skvělá. Vidíme se na konferenci. Šalom, šalom.